Slovensko. Slovensko vzniklo po rozdelení Československa v roku 1993. Hlavné mesto Slovenska je Bratislava, ktoré má 480 000 obyvateľov. Rok 2004 bol pre našu krajinu extrémne dôležitý. Stali sme sa totiž členmi NATO a Európskej únie. Čo sa týka jazykov, tak na Slovensku prevláda slovenčina s 80,7%, nasleduje maďarčina s 8,5%, rómčina s 2% a rusínčina s 1,2%. Na Slovensku sa používa euro od roku 2009, kedy nahradilo slovenskú korunu. Medzi najznámejší spôsob dopravy, okrem aut, patrí železničná doprava. Na Slovensku máme 3690 km kolaníc, ktoré spájajú celé Slovensko. Aj keď udalosti posledných dní ho viac rozdeľujú ako spájajú, ale to je vedľajšie. Máme možnosti ísť vlakom do rôznych krajín, ako napríklad Maďarsko, Rakúsko či Česko. Na Slovensku máme 4 hlavné diaľnice. D1, ktorá ide z Bratislavy do Košíc a má v pláne rozšírenie až po ukrajinské hranice. D2, ktorá vedie od Bratislavy do Česka, D3 a D4, ktorá po dokončení vytvorí obchvat okolo Bratislavy. Na Slovensku máme aj letecký priemysel s najznámejším letiskom Milana Rastislava Štefánika v Bratislave. Aktuálne v dátum natáčania tohto videa má letisko v Bratislave 49 pravidelných leteckých liniek do 22 krajín, čo je najviac v histórii tohto letiska. Na Slovensku máme najznámejšie pohorie Karpaty, ktoré pokrýva väčšinu územia. Karpaty nie sú len jedno pohorie na Slovensku. Ide o rozsiahle pásmové pohorie naprieč Európou. Zasahujú územie Slovenska, Česka, Poľska, Ukrajiny, Rumunska a Srbska. Podkarpaty na Slovensku patria napríklad Vysoké Tatry, ktoré majú najvyšší vrch Slovenska, Gerlachovský štít. Najdlhšou riekou Slovenska je Váh, ktorý má 403 km. Ďalšia známa rieka je Dunaj, ktorý tvorí našu prirodzenú hranicu s Maďarskom. Je to druhá najdlhšia európska rieka, preteká cez 16 štátov a vlieva sa do Čierneho mora. Južnú časť Slovenska tvorí Žitný ostrov. Je to najväčší riečny ostrov v Európe a zároveň aj najväčšou zásobárňou pitnej vody v strednej Európe. Slovensko je veľmi bohaté na minerálne a termálne pramene, ktoré sa využívajú na liečebné účely, ale aj na bežné pitie. Najznámejšie sú Rajec, Mytická a Budiš. Keď už hovoríme o termálnych prameňoch, tak na Slovensku máme aj termálne kúpaliská, ako napríklad Podhajska a Veľký Meder, ktoré nám závidia aj naši susedia. Našu prírodu tvorí 9 národných parkov, najväčší a najstarší je Tatranský národný park. Aby toho prírodného bohatstva nebolo málo, tak na Slovensku máme vyše 7500 jaskýň a 13 z nich je verejne prístupných. Najznámejšou je Dobšínska ľadová jaskyňa, ktorá je v zozname UNESCO, a Ochtinská aragonitová jaskyňa, ktorá je jediná svojho druhu v Európe a jedna z 5 na celom svete. Čo sa týka priemyslu, tak Slovensko patrí medzi krajiny, kde sa vyrába najviac aut na jedného obyvateľa. Vyrábajú sa napríklad v Bratislave, Trnave, Nitre a Žiline. Momentálne je vo výstavbe aj prevádzka Volvo pri Košiciach, ktorá by mala byť dokončená v roku 2026. Najpopulárnejším športom na Slovensku je ľadový hokej. Najväčším úspechom je zisk titulu majstra sveta v roku 2002. Veľký úspech zaznamenala aj cestná cyklistika vďaka Petrovi Saganovi, ktorý vyhral 3 tituly majstra sveta po sebe, čo sa zatiaľ nikomu nikdy nepodarilo. Ďalšia úspešná športovkyňa je Petra Vlhová, ktorá získala zlatú medailu v slalome na zimných olympijských hrách v Pekingu v roku 2022. A teraz, na koniec videa, tu sú rýchle zaujímavosti o Slovensku, ktoré nepozná každý. Na Slovensku máme vlak, ktorý ide cez futbalový štadión. Nie, nerobím si srandu. V obci Čierny Balog je trať, ktorá vedie medzi štadiónom a tribúnami. V Levoči
Máme najstarší oltár v strednej Európe, ktorý má až 18 metrov. Bratislava je jediné hlavné mesto na svete, ktoré susedí s dvoma krajinami, Rakúsko a Maďarsko. A na záver, na Slovensku sa nachádza aj geografický stred Európy pri Kremnici. Ak sa vám video páčilo a dozvedeli ste sa niečo nové, budem rád, ak nás podporíte lajkom a odberom. A ak máte nápad, o ktorej krajine by malo byť ďalšie video, napíšte ho do komentárov. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce.